Ahojte milí spolužiaci a priatelia našej školy. Chceli by sme sa dnes s vami podeliť, čo sme zažili v mesiaci marec. Dňa 3.3.2014 fašiangová atmosféra zavítala aj do našej základnej školy. Na prvej vyučovacej hodine sa žiaci oboznámili so zvykmi a tradíciami oboch obcí v období fašiangov. Počas druhej vyučovacej hodiny žiaci druhého stupňa zavítali s rôznymi hrami a súťažami do tried mladších žiakov. A na tretej vyučovacej hodine už priamo vklzli do fašiangovej atmosféry. Na chodbách druhého stupňa defilovali rôzne masky, ktoré svedčili o fantázii a tvorivosti žiakov našej školy. Nasledovala diskotéka a nakoniec celý deň završilo pochovávanie pasy. Počas mesiaca marec prebehla akcia Medzinárodný deň šťastia. Uvedomujeme si, že okolo nás sa nachádza mnoho ľudí, ktorí sú osamelí, a z toho dôvodu sme sa rozhodli, že im obetujeme čas svojho času a na hodinách výtvarnej výchovy pre našich osamelých občanov žiaci našej školy vyrobili motívky, ktoré zástupcovia parlamentu predávali po uliciach oboch obcí. Pre občianske združenie RAUCH sa vyzbieralo 127 eur aj 50 centov. Keďže marec nie je len o príchode jary, ale aj o knihách, žiaci našej školy si svoje čitateľské zručnosti overovali priebežne počas celého mesiaca. Triedy od 2. ročníka až po 8. ročník svoju pozornosť venovali knihám, každá trieda si vybrala literárne dielo, s ktorým pracovala počas celého mesiaca a po prečítaní vytvorili svoj triedny výstup. Literárne i výtvarne spracovali svoje dojmy, pocity a predstavy z prečítaného. Výstavka týchto zhotovených prác je na chodbe 2. stupňa. Mesiac kníh priniesol do života našich detí nový estetický rozmer. 12. marca sa na našej škole, podobne ako na všetkých základných školách na Slovensku, uskutočnilo testovanie deviatakov. Bola to ich prvá významná skúška, ktorá preverila ich vedomosti z matematiky a slovenského jazyka. Darovanie krvi sa uskutočnilo 17. marca. Národná transfúzna služba Banská Bystrica robila už po niekoľkýkrát v našej škole výjazdový odber krvi. Ďakujeme všetkým, ktorí darovali túto drahocennú tekutinu a zachránili tak životy mnohým ľuďom. 22. marca má v kalendári sviatok ďalšia životodarná tekutina – voda. Aby sme si hlbšie uvedomili, akou je neodmysliteľnou súčasťou života, pani učiteľka Zuzana Šušorová so žiakmi 5. ročníka pripravila rôzne hry a zábavné aktivity s tématikou vody a vydali sa do našich tried, dokonca aj medzi tých najmenších žiačikov materskej školy. Okrem toho, každý ročník spracoval projekt o vode a jej význame. Projekty krášľa učebňu chémie a fyziky a zároveň nám pripomínajú, aká je pre nás voda dôležitá. 23. marca v našej obci účinkovali polhorčatá pod vedením pani učiteľky Tisovčíkovej. Mohli ste ich vidieť v kostole na krížovej ceste, ktorá bola za nenarodené deti. Ak chcete počuť ich krásny spev, môžete prísť každý piatok na detskú omšu. Potešia sa, keď vás tam uvidia a počujú od vás povzbudzujúce slová. Martin Pančík a Anna Ridzoňová zo 7. A triedy napísali v rámci súťaže Enviróza sci-fi príbeh s názvom Mám taký sen, svet bez environmentálnych záťaží. Nájdete ho uverejnený na stránke www.enviroza.sk. Vyhodnotenie súťaže sa uskutoční v máji. Ďakujeme za vašu pozornosť. Lúči sa s vami Týmka Vojtková a Majka Vlčková.